Píšem si Anna, ale od mala ma volajú Aneta. A moja mamka chcela mať strašne Anetu, len nebola v kalendári až posledné roky, bola zapísaná. Tak najbližšie tomu bola Anna, ale od malička teda som Aneta. Veľmi ťažko sa rozpráva o sebe, ale kto je Aneta? Ak je potrebné riešiť charitu, tam som ja. Ak je potrebné riešiť spoluprácu s rodičmi alebo nastaviť projekt, keď je potrebné byť butľavou vrbou, čokoľvek, čo sa vyskytne v priebehu 24 hodín, teda občas aj spím, tak sa snažím byť tam a nájsť východisko. Ono to znie tak premudrelo, ale ja som po tých rokoch, čo som začala spolupracovať s Rómami v dedinách, na perifériách a v osadách, tak som prišla na to, že jednoducho, ak máš možnosti alebo naskytnú sa ti príležitosti pomôcť niekomu, tak netreba nikdy povedať nie, lebo nikdy nevieš, kedy tú pomoc budeš potrebovať ty. Ale ja nie som veľmi teda za finančnú pomoc, snažím sa hlavne teda pomáhať po praktickej stránke. No a asi aj preto to Pán Boh tak nejako naviedol, že ja som si založila svoju školu, keďže sme boli na Bielej vode, na ulici Biela voda, tak sme si dali aj privlastok Biela voda. To, aby bolo, že z akého titulu tú našu značku si nesieme už celé roky. Takže od šrubky som začínala prácu v osadách, prijímanie zamestnancov, zabezpečenie, vybavenia, komplet všetko. A toto bola jedna obrovská škola pre mňa. Rómske deti, preto ich mám tak strašne rada, lebo oni to, čo majú na srdci, tak to majú aj na jazyku. Čiže vlastne oni ti odovzdajú celú dušu, len musíš vedieť, ako s nimi robiť. Tí mladí ľudia chcú niekým byť, niekde sa zaradiť a niečo znamenať. Čiže tam by mali nastúpiť všetky tie neziskové organizácie, učitelia, cirkev, všetci, ktorí majú možnosť lokálne dosiahnuť na tie decka a na tých mladých ľudí. Lebo to prakticky vtedy sa buduje naša budúcnosť. Sú otázky, prečo sme súkromná škola. V našom vzdelávacom systéme je možnosť byť len verejná škola, cirkevná škola alebo súkromná škola. Ak chcete inak vzdelávať, aj keď podľa štandardov, nie je iná možnosť. A toto je práve to, čo by sme mali začať riešiť. Mali by sme mať komunitné školy na jednotlivé lokality, kde sa sústredí vzdelávanie a edukácia tak, aby bola prispôsobená jednotlivým komunitám, ktoré tam žijú. Smejú sa zo mňa, že ja som metistka, že idem proste od cieľa k cieľu a keď ho dosiahnem, vymyslím si zás nový a nový. No a pre mňa bolo to také, že dobre, urobím si školu, budem pomáhať v osadách, budem s tými mladými ľuďmi, čo mne sa tá práca veľmi páčila, naplňala ma. Takže pre mňa to bola taká výzva, vyskúšam. Pôjde to, pôjde, nepôjde, nepôjde. Pretože keď sme začínali, tak nebol záujem medzi Rómami, aby študovali na strednej škole. Absolútne tam ani rodičia nepripadalo do úvahy, že by tie deti alebo tých mladých ľudí podporovali vo vzdelávaní, pretože v prvom rade dievčatá išli na výdaj, no a už potom ich cesta bola jasná a u chlapcov, ako náhle dosiahol 16 rokov, tak musel ísť pracovať, aby rodina teda mala peniaze. Čiže tam škola to bola skôr hanba, lebo je neschopný ísť do práce ako ten benefit. 16,54, máš koľko? 38? 38 rokov som mala, keď som teda začala bojovať, aby som presvedčila komunitu, minoritu rómsku, že vzdelávanie je veľmi dôležité. Teraz môžem povedať, momentálne, čo máme svoju školu 16. rok, tak priority sa úplne menia, aj zmenili. Medzi mojimi kolegami mám svojich bývalých žiakov. Pre mňa to je jeden z tých najväčších úspechov, že z vlastných žiakov a študentov som vychovala svojich nástupcov. Pre
práve sa nachádzame na elokovanom pracovisku v Križovej Vsi, kde práve prebieha výučba žiačok, máme prax. Sú to tohtoročné prváčky, ako prvé je základom ručné stehy a prišívanie gombíkov. Sú tu pár týždňov, ale vidieť na ich práci, že sú veľmi šikovné, lebo ich práca je čistá. A ja verím, že tieto dievčatá, keď budeme prechádzať ku šiťu na stroji, že v budúcnosti chcú si zakúpiť stroj a venovať sa tejto profesii. Som veľmi rád, že tieto žiačky môžem učiť. Sú to žiačky naozaj také, ktoré to baví a dá sa s nimi pracovať. Tiež som si týmto prechádzal, keď som nastúpil ako prvák do školy, s obavami, či to zvládnem, či dokončím ročník, či dokončím vzdelanie. Ale chvála Pánu Bohu, som to zvládol aj s pomocou druhých ľudí, ktorí mi v tom pomáhali. Ja som rád, že dnes môžem byť na tomto mieste a môže byť zo mňa vzdelaný človek, ktorý sa nehanbí za to, kým je, čím je a čo robí. Dnes tu môžem slúžiť iným romským žiakom a dávať im príklad do ich života. Žiačky druhého ročníka tu majú odborný výcvik. Šijeme dneska teplačky pre detičky. Je to individuálne, niektoré sú veľmi šikovné, chcú šiť. Dokonca máme žiačku, ktorá si kúpila stroj a už doma šije opravy. A niektoré sa im chce, nechce, ako sa vyspia, ale mimoriadne akože niektoré sú fakt šikovné. Vidím, že keby naozaj chceli, tak majú tú budúcnosť. Nájdu sa v tom zamestnaní. Mám tu vnúčku do prvej triedy, je krajčírka a ja som už skončila, tiež som bola krajčírka. Na kurz som chodila. Dcéra tiež chodí na túto školu, na Bielú vodu, je prváčkou. Baví ju to a inšpiruje ma k tomu, aby som si tiež spravila ďalšie a ďalšie kurzy. Učila som kurz pomocné práce pri šití. Ženičky z tejto osady boli veľmi šikovné. Žienky tu boli od 35 do 57 rokov, si myslím, že bola asi tá najstaršia. A mám taký pocit, že tá najstaršia bola najšikovnejšia. Kúpime si aj šiací stroj, na ktorom budeme aj šiť. Veľmi zaujímavé to bolo, keď prišla dcera za mamkou, keď sme tu v lete robili ten kurz. A mamka nevedela natiahnuť a dcéra, žiačka našej školy, jej vlastne vysvetľovala, ako to má mať ten stroj navlečený, ako to má proste byť, aby to bolo dobre. Takže vlastne tá dcéra svojej mamke poradila. Tak vidíme, že aj vnučku sme tu mali, babku, ako vidia v tom pozitívne, že tie vnučky a dcery sa učia, takže chcú aj oni vedieť. Ťažké je to hľadať robotu, lebo iní berú a kvôli menu nás neberú, že to je romské meno a ťažko sa mi hľada robotu. Už 10 razy som dala žiadosti, aby ma brali a mám záujem robiť. Kurzistky mi rozprávali, že keď sa zaujímali o zamestnanie a proste telefonicky a povedali svoje meno, tak im povedali, že proste už nepotrebujú nikoho. Takže majú skúsenosti, že so svojím pôvodom vlastne ich nikde nechcú. A je to smutné, že kvôli práci si musíte meniť priezviska. Teda vaše deti, to je strašné. Kolónii si zmenili. Mám čas, ja viem, teraz meniť priezvisku, keď mám také priezvisku. No, veď my máme 1, 2, 3, 3, 3 súrodencov z jednej rodiny a všetci majú iné priezviska. Kvôli tomu, aby si nemala na sebe tú pečiatku, ľudia sú pošahaní. Tak čo s tým už na ľudia? Nič. Aj prvý, ale, je možno. Nie, ale viete, kto to robí, ľudia to robí, my to robíme. Čiže vy ste tí, ktorí by to mali o tom rozprávať a zmeniť. Veď hej, no ale systém je čo? To sú ľudia. Ľudia, bez kolegov. Čiže aj vy, áno. Vy by ste mali. Ale dá sa to, lebo my to robíme. My si to robíme. Je systém, čo je systém? Viete ho chytiť? Nie. No. Vidíte ste niekde? Nie, to sme my. My tvoríme, nie? My sme tí, ktorí tvoríme. Dúfajme, že si nájdeme dajaču prácu. Firmy nás nechcú brať, ale chcem ďalej pokračovať, aby som dostala aj výučný list, aby som mala poriadne zamestnanie. Myslím si, že veľký význam má, keď už aj asi ženičky vo vyššom veku chcú robiť výučný list, pretože je to aj môj prípad, že ja som sa proste rozhodla učiť 48, myslím, a vtedy som si robila aj vysokú školu, takže
Myslím si, že naozaj je to veľmi dobré takto sa posunúť ďalej. A treba za tým ísť, čo chceme. Za tým snom nejakým, čo máme. Bez toho viečného listu sa tým človek nemôže dostať nikde. Keby dali možnosť zamestnávateľia vyskúšať prácu aj romským ženám, verím tomu, že by sa veľa z nich uchytilo. Keďže bavíme sa tu o generačnej chudobe medzi Rómami, financie tam naozaj 10 ročia nie sú a už vôbec nie na takú hlúposť, ako je vzdelanie. Myslím to v úvodzovkách. Takže preto sme rozmýšľali nad tým, ako im vyjsť v ústretí. A tam vznikla aj tá myšlienka, že skúsiť ísť za tými mladými ľuďmi priamo do tých dedín a osad, kde je vysoké percento Rómov. Taká škola na kolesách. Skúsiť to takýmto spôsobom, že či tie deti alebo tú mládež takto skôr nepritiahneme do okresných miest. A elokované pracoviská vznikali takým spôsobom, že starostovia, ktorí mali záujem, ma oslovili a skúsili sme vybudovať tie elokované pracoviská v tých dedinách, kde teda bol záujem zo strany obce. Vybudovali sme 6 pevných elokovaných pracovisk v okrese Kežmarok a Stará Ľubovňa. Sú v obciach, kde vysoké percento segregovaných rómskych občanov a v Kežmarskom okrese sú v obci Podhorany, Ihľany, Krížová Ves a v Starej Ľubovni ich máme v časti Podsádek, v obci Jakubany a v Ľubotine máme elokované pracovisko, kde dochádzajú deti z troch obcí. Preferujeme stupňovité vzdelávanie. Ak sú to žiaci, ktorí končia v nižšom ako 9. ročníku, tak dorobia si základnú školu u nás kurzom základného vzdelania na elokovaných pracoviskách. Pri tých dvojročných učebných odboroch je to tak, že deti sa ešte stále hľadajú. 15, 16 ročné, 17 maximálne. Dieťa sa vyprofiluje počas tých 2 rokov a vybere si odbor, ktorý by ho potom bavil v trojročnom učebnom odbore. A potom majú trojročný učebný odbor. A keď sa im podarí ukončiť tieto 2 kvázi levely, tak potom môžu ísť maturovať na nadstavbové štúdium. Učebné odbory v jednotlivých dedinách sú účelovo zamerané tak, aby bola možnosť zamestnania sa buď v obci, alebo v blízkom okolí. Keď uvediem príklad, obec má lesy, otvorí sa tam učebný odbor lesná výroba a v rámci duálneho vzdelávania chodia žiaci pomáhať sadiť stromčeky a čistiť lesy. Pre dievčatá máme hlavne výrobu konfekcie, ale máme aj odbory, ako je záhradník, ako je ošetrovateľstvo. Prečo elokované pracoviska? Je to postavené na dlhoročných skúsenostiach a naozaj zatiaľ ešte nikto neprišiel s lepším nápadom. Je to z toho dôvodu, že potrebujeme tak povediac prestrihnúť pupočnú šnúru medzi rodičom a dieťaťom, ktoré vyjde zo základnej školy. Keď ich máme na elokovanom pracovisku v tých pomocných prácach, tak majú na tých mladých ľudí ešte rodičia dosah, čiže my veľmi úzko spolupracujeme s rodičmi, s rodinami. Dokonca sme to posunuli až tak, že majú možnosť aj ich rodičia, starí rodičia u nás ukončiť vzdelanie. Elokované pracoviska, ktoré sú v obciach, kde je vysoké percento Rómov, sú z toho dôvodu hlavne, že rodiny, ktoré tam bývajú, rómske rodiny, nemajú dostatok finančných prostriedkov na to, aby mohli platiť svojim deťom vzdelávanie v okresných mestách. A zároveň je to aj ten prvý stupienok vzdelávania a aj pomoc pre tú obec, že tie výsledky práce sú na prospech ostatným v obci. Je to individuálne, ale čo sa týka našej lokality, toto je zatiaľ taká možnosť, kde sú výsledky.
Čiže z tých elokovaných pracovisk postupne tie deti, tých mladých ľudí, už členujeme smerom do okresného mesta, teda do Kežmarku konkrétne, kde sídli Alma Mater. A nemusia chodiť len na našu školu potom. Môžu si vybrať aj akýkoľvek iný odbor na inej škole, ale tú základnú vec presvedčiť rodičov, že vzdelávanie je dôležité, robíme my na elokovaných pracoviskách. Jedným z najkrajších momentov sú tie, keď zistím, že žiaci našej školy, teda absolventi, pracujú. To je proste úžasné. A som rada, že ich je veľmi veľa. Aj keď niektorí nerobia, ako v čom sa vyučili, ale nielen to je tým cieľom, hej, vyučiť ich zamurárov, stolárov, kováčov, krajčírky, ale naučiť ich vlastne žiť ten život tak, že idú ďalej a že vlastne si tú prácu nájdu. A dokonca v dobrom slova zmysle vlastne dokáže potiahnuť tých ostatných za sebou. To je líder, ktorého by sme mali vlastne chytiť a skúsiť mu podať pomocnú ruku a pomôcť mu, aby on ťahal ďalších a ďalších. Som bývalý absolvent, úspešný absolvent Strednej spojenej súkromnej školy Biela voda. Pracujem v rozvojovom týme na pozícii rozvojový pracovník pre mládež. Snažíme sa deti a mládež motivovať k lepšeniu si školskej dochádzky, aby si ukončili aspoň stredoškolské vzdelanie s výučným listom. Spolupracujeme aj so samotnými riaditeľmi základných aj stredných škôl, ktoré fungujú v našom okolí, v našej lokalite. Najčastejším problémom je u nás v našej obci záškoláctvo a aj vzdialenosť stredných škôl. Tie spojenia nie sú moc najlepšie. Zlá ekonomická situácia rodičov, ktorá im vlastne nedovolí navštevovať tie školy pravidelne. Preto táto mládež sa snaží si nájsť zamestnanie a uprednostňuje zamestnanie pred vzdelaním. A ja som tu preto, aby som ich mohol motivovať a viesť k tomu, aby sa vlastne vyberali tým správnym smerom. Väčšinou oni majú zmluvy tak, že ani nie, že zmluvy, majú dohody. Ano. Zoberú ich na pár dní alebo pár týždňov, ako náhle už nemajú ten návod práce, tak tie decka posielajú domov. Ano. Čiže mu dáme individuálne štúdium. Ano. A kde robí? Neviem, či ten Michal, on nemá odbor murára, alebo taký... Murár. On chcel ísť na stavbách robiť. No. Že popri... Áno, keď sa dohodneme sa zamestnávateľom, môžeme si urobiť v rámci presne. Áno. Čiže my sa vieme dohodnúť, ale musíme komunikovať aj so zamestnávateľom, sa občas dá. A hlavne s rodičmi. Je to taká sizyfovská práca, ale vždy príde niekto s iným problémom alebo obmeneným a proste ideme ďalej a riešime tie problémy ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. Asi to tak má byť. Samozrejme, že všetci si myslia, že to nerobíme nezištne, že niečo za tým musí byť. Ale po tých rokoch vlastne ich to prestalo baviť a prišli možno na to, že nič za tým nebude iné, len fakt obyčajné to, že chceš pomôcť. Proste som taká a chvala Bohu, mám aj manžela, aj deti také, že chceme pomáhať. Samozrejme, že máme za to aj plat, hej, ale to ti nikdy nevynahradí to, čo vidíš a čo cítiš a čo zažiješ s tými deckami. Ja som často, hlavne pri tých kontrolách, bola v takej situácii, že som si povedala, teda toto mi nestojí za to, aby večne ma niekto kontroloval a dýchal mi na chrbát a nič ho nezaujíma, žiadne výsledky, ani tie deti absolútne, len papier. A keď som tak sedela a rozmýšľala nad tým, že dobre, no, tak čo budem robiť, čak mám dve vysoké školy a neviem čo všetko, kadejaké certifikáty, čo by som tak mohla robiť? Vždy som skončila pri tých deťoch. Tak nech si myslia, čo chcú, ale oni možno nezažijú ten pocit, čo zažívame my, a o to sú ochudobnení. Nedokážu to pochopiť možno. Hiname Romen, Valesale Symboli, Slavný Vystižiňov, Romen, Ocalo Svetos. Romsko hymna. Popredie je umiestnené červené vozové koleso. To je vám náves. Hiname Romsko. 6 škôl na Slovensku. Patríme do asociácie škôl, ktoré učia romský jazyk a reálie. Každá z nás je úplne iná, špecifická.
ale aj ten rómsky jazyk je jedným z mála prvkov, ktoré sú veľmi dôležité pre týchto mladých ľudí. Man už som, človek som. Man už som, človek si. Jaké dáne dívas? Jaké dáne geras? A faltilo lačo lá. My túžime po dobrom slove. Vaker! Užara! Čakáme. To je dživel kama. My žiť chceme. Co ty kerel? Čo mám robiť? Kaj te džal? Kde mám ísť? Kaske te kerel! Komu mám povedať? Zagáma v te dživel! Ako chcem žiť? O Bože Božičku, prečo trestáš romskú hlavu? Už dosť! Už prestaňte! Už to nemôžem počúvať! Mana Birina vada te šunil. Na škole pôsobím ako majster odborného výcviku, odbor výroba konfekcie. A do tej školy ozaj tie deti chcem hnať, ale to nie je preto, že by som ich chcela zle. Vždy sa snažím si vybudovať s tým žiakom taký kamarátsky vzťah, kde si povieme, on mi povie svoje problémy, ja mu poviem svoje problémy, vždy si vieme nájsť cestu, takže sa snažím s každým jedným žiakom si urobiť ten vzťah, aby potom začal veriť, dôverovať a počúvať moje rady. Okrem vyučovania máme aj mimoškolské aktivity. S mojou kolegyňou a s Miškou máme súbor, kde sa tým deťom vo voľnom čase po vyučovaní venujeme. Takže tam deti majú možnosť rozvíjať ten svoj talent, či už po divadelnej stránke, spevackej alebo tanečnej. Náš súbor sa volá Mladá duša, v preklade Terní vody. Keď som nastúpil do práce, tak od pani riaditeľky, je to u všetkých, je takou podmienkou ísť ďalej a nezostávať iba na jednom mieste, takže môžem povedať, že tým deťom sa snažím ukázať aj to, že aj popri zamestnaní sa dá aj pracovať, aj študovať a aj pracovať s deťmi a robiť 1 500 000 iných vecí. Takže študujem na vysokej škole odbor management ekonomika. Čo si nám praje, tak ideme na to. Celé tieto roky by som bez podpory môjho manžela a mojich detí asi nezvládla. Áno, samozrejme mám aj úžasný kolektív, ktorý ma drží a tie moje nápady podporuje. Ja som naozaj Bohom obdarená tým, že mám množstvo nápadov a množstvo ľudí okolo seba, ktorými viem túto obrovskú úlohu plniť. A ja verím, že nás pochopia aj všetci ostatní, alebo aspoň tí, ktorí rozmýšľajú nad tým, prečo to robíme a či to robíme správne. My možno ukazujeme tú nádhernú stránku výsledkov, ale je za tým neskutočné množstvo hodín, dní, týždňov, mesiacov a rokov práce. A niekedy mám naozaj pocit, že sa posúvam len krok za krokom dopredu. A niekedy mám pocit, že ideme milovými krokmi. Všetky moje nápady prichádzajú zhora. Ja musím poďakovať mojim starým rodičom, že ma vychovávali v duchu veriaceho človeka, pretože toľko úderov a toľko rán, čo človek počas života dostane, väčšinou zvládne len vďaka tomu, že verí
dobro a veriť v to, že s Božou pomocou to všetko zvládneme. Preto každú minútu, ktorú môžeme a máme možnosť pomôcť niekomu inému, mali by sme to naozaj zvážiť. A pokiaľ máme čo dať, dajme, či je to psychická opora, či je to pár dobrých slov, či je to rada, či čokoľvek. Vážme si to, že nie sme na mieste tých, ktorí trpia, ale že vieme týmto ľuďom pomôcť.